a neviem čo skrývať. Víťazom medzinárodných majstrovstiev Slovenska somelierov je... Čauko, ja som Tomáš Somelier. V pondelok sme mali medzinárodné majstrovstvá somelierov 2026, v rámci ktorého bolo aj slovenské kolo. Ja som sa bol pozrieť ako divák, predtým som niekoľko rokov súťažil a vychutnal som si atmosféru. Bola veľmi napätá, zároveň elegantná, top somelieri tam ukázali svoje vedomosti a zručnosti. A aby som ti sprostredkoval čo najlepší dojem, tak som si pozval moju dlhoročnú kamarátku a vynikajúcu somelierku Kiku, ktorá tam v publiku sedela so mnou, tiež predtým súťažila, teraz to vychutnala z druhej strany tak ako ja a spoločne sme sa porozprávali o tom, aká je tá komunita dneska. Ja som si pripravil pár otázok a ty to budeš môcť teraz sledovať. Tak príjemný zážitok a vidíme sa pri pohári vína, napríklad aj v Medwines Twin City. Máš preferenciu nejakú? Nie. Teraz pondelok bola súťaž majstrovstvá somelierov. Tá účasť bola menšia, bolo to v Pezinku, boli tam profesionáli, vyhlásili víťaza. A ja som si ťa zavolal, aby sme možno, že si povedali pár slov k tomu, lebo chcem tak reflektovať na to, že trošku viacej pozornosti upriamiť na tých somelierov. Povedz mi, čo ťa na tej súťaži najviac prekvapilo. Že tam bolo málo účastníkov, to je jednoznačné. Súťažiacich. Hej, áno. Súťažiacich. A bolo tam aj málo ľudí v publiku, akože bolo to dosť cítiť, že, dobre, a presne ty si povedal, že to bolo mimo Bratislavy, že stále zostávame v tomto, ale aj tak to bolo proste cítiť, že tam je malá účasť, ako keby predtým, už som to aj akože raz spomínala, ale predtým to bolo vždycky o tom, že to bola v podstate ako keby taká naša akcia, kde sme sa všetci postretávali, mali sme potom o čom rozprávať, zabavili sme sa, že koľkokrát tam bol aj ten stres, ale boli tam ľudia, s ktorými sme sa konečne stretli po dlhej dobe, lebo však niektorí somelieri nie sú v Bratislave, čiže za mňa určite super. Asi by sme chceli všetci, aby to bolo atraktívnejšie, aj remeslo, aj pre verejnosť, aj medzi someliermi. No presne, ja si pamätám presne, ak som bola 7 rokov dozadu na tej somelierskej súťaži, tak tedy nás tam bolo cez 20 určite, ako súťažiaci. A to bolo základné kvalifikačné, semifinále a finále. A teraz išli, že jedno a hneď do finále. No. Mňa prekvapila barmanská časť, to som ti hovoril. Namiešať martini, objednať ho už len je podľa mňa dosť náročné. A ja som si tak predstavoval v hlave, že či by som to ešte vedel všetky tie kroky, lebo aj Erik Loring, keď si u mňa objednal martini s Lubošom Rácom, tak to som akože mal najväčšiu trému na svete. Asi by som to vedel, ale asi by mi to dlho trvalo. Tie časové limity, oni tam dosť akože nevnímali a strašne dlho im to trvalo. Ale bolo na nich, a vieš čo bola pre mňa strašná sranda, že aj napriek tomu, že už to boli v podstate, že starší somelieri, že naozaj, že podľa mňa síce 40 rokov, všetci traja mali extrémny stres. Áno. A to je, že podľa mňa kvôli tomu času, ktorý mali, lebo napríklad si neviem predstaviť, že za 10 minút, či koľko tam mali dekantáciu a namiešanie drinku. 5 minút na to a 5 minút na to. Neviem, či by som to zvládla. Akože my sme vždy mali na dekantáciu 4-5 minút, súťažne. Áno, ale keď do toho pridáš koktail. Ale už ti v hlave ide, že vieš, že ten koktail musíš namiešať a ešte do toho musíš dekantovať, tak to je akože fú. Bol tam moment, kedy si ty povedala, že to je vysoká úroveň? Vieš čo, na toto ani, akože v jednej chvíľke som si povedala, že je to akože nie úplne vysoká úroveň, ale že to je proste úroveň, o ktorú by sme sa mali podľa mňa zaujímať, lebo to má váhu. Sa mi páčilo to, že tam naozaj vsunuli aj to párovanie jedla s vínom, to sa mi extrémne páčilo. Hej. Do toho dali im aj ten destilát, všetci tam triafali, tuším, že slivovicu, zrazu to bola hruškovica, čo bolo úplne super. Priestory boli veľmi reprezentatívne, to bolo super. To určite. V porote, že boli aj ľudia z barmanskej branže, bolo super. To sa mi veľmi páčilo. Ja som si povedal, že to je vysoká úroveň, keď boli tie verejné otázky ako keby, že odpovedané. A že podľa fotky museli určovať vinárstvo, ľudí a tak ďalej. Hovorím si, že ja poviem na rovinu, že ja nie som súťažný somelier, ja som skôr do servisu. A toto bolo veľmi, veľmi náročné. Čo podľa teba ľudia nevidia z tej súťaže? Podľa mňa tá práca someliera jednoznačne, že koľkokrát podľa mňa obyčajný klasický laik, alebo teda človek, ktorý má iba rád víno a chodí do vinoteky si kúpiť víno, nevidí, aká robota je za tým somelierom a za ďalšie, akože tam je kopec prípravy na takú tú súťaž podľa mňa. Ľudia vidia, čo je práca someliera, sedieť a piť. To nám všetci hovoria. To je tá čerešnička na torte. Za mňa aj tá robota, tá asociácia to musí nájsť priestor, kde môžu byť za ďalšie, pripraviť to všetko, osloviť tých sponzorov, je tam
tam extrémne proste veľa toho, čo klasický človek absolútne nevidí. Ako to na teba pôsobilo, tá súťaž? Bol to skôr, že elegancia, alebo skôr tlak? Ale teraz myslím z pohľadu teba ako diváka, lebo ja tiež, keď som sa vžil do toho, že sme súťažili takedy aj ja, aj ty, tak to bol tlak samozrejme, ale z pohľadu diváka, ako na teba pôsobila tá súťaž celá? Zároveň aj elegancia, zároveň aj tlak, lebo bolo naozaj na tých chalanoch vidieť, že mali ten stres, bolo to z nich cítiť, ale veľmi pekným spôsobom to podľa mňa išlo, že to išlo naozaj tak elegantne, pekne im vysvetlili, čo majú urobiť, bol tam aj ten moderátor Peťo, ten to pekne viedol, čiže za mňa akože veľmi pekná akcia, určite. Má podľa teba význam takáto súťaž, možno pre bežného hostia? Teraz myslím, že keď sedíme napríklad v takomto vinnom bare a je tu sommelier, tak dáva zmysel, aby ten sommelier chodil na súťaže, prináša to niečo do reálneho života? Podľa mňa áno. Akože ja osobne si myslím, minimálne skúsenosť, je to zároveň akože jasné, je to stres, ale treba si to podľa mňa vyskúšať minimálne aspoň raz za život, určite. Treba si to vyskúšať, že čo to je a presne dostať sa do tých časových limitov, vyskúšať si to aj troška z tej inej strany. Napríklad veľmi jednoducho poviem, že ja mám priateľa, ktorý nepije víno a on bol minulý rok so mnou na tej juniorskej súťaži, tento rok bol so mnou sa pozrieť a pre neho ako lajka, ktorý nepozná víno, nedegustuje, tak pre neho to napríklad bolo zaujímavé, lebo si z toho niečo odniesol, videl, čo za tým všetko je, že to není len proste presne o pití toho vína, ale ty naozaj musíš ovládať proste tie veci. Za mňa ako skúsenosť skvelé, jednoznačne. A hlavne nehovoriac o tom, že ak sa dobre umiestniš, tak ti to zlepší kariéru, úprimne. Akože to má dopad na toho sommeliera. Keď si to takto uvedomíš vlastne, že súťaž versus realita, tak tvoj názor, čo robí sommeliera dobrým sommelierom? Je sommelier a je sommelier. Sommelieri sú takí, že to tak musím proste povedať, že nudný, lebo on príde, odrap pocíti, čo má a odíde preč. A potom sú tu sommelieri napríklad ako ja, že ja sa vždy z toho snažím dať nejaký príbeh, niečo proste napríklad z môjho detstva alebo z môjho života, čo som niekedy s ľuďmi zažila pri tom víne a viem, že v tomto prípade tí ľudia si to zapamätajú. Treba mať tú vášeň, tú lásku, edukovať tých ľudí a je to strašne podstatné. To, čo si povedala, z toho rozumiem, že nemusí byť sommelier šprt a nemusí vedieť vymenovať pôvodné zloženie Grécka. Ľudí to ani nezaujíma, ale musí vedieť porozprávať, odporúčiť, pochopiť, aj že je tam iný charakter asi. Čiže pre teba je dôležitejšie, ako sa ten sommelier cíti, alebo ako je v kontakte s tým hosťom. Je to dôležitejšie ako to, čo vie ten sommelier. Keď to dáš na váhu, kde to je? Akože áno, musí to byť 50 na 50 nie, musíš dať 1% niekde, aby sa prevážili tie váhy. Čo by si vybrala? Vedomosti alebo charizmu? No, tak toto ja neviem. Tak to si ma dostal. Asi neexistuje, 50-50 neexistuje. Jednoznačne vedomosti, lebo tak sommelier je tým, koľko toho ovláda, podľa mňa vedomosti. To sa ti preváži na to, že vlastne môžem byť nudný a sršať dáta, hej, ale som studený šumák. No nie, dobrá charizma. Ja nechcem ťa ovplyvňovať, ale ja som to už predtým s teba počul. Dobre. Nechcem sa ťa dotlačiť do toho, ale súhlasím. Ťažká otázka, aj ty si mi to povedala predtým, ako sme začali. A nechcem, to som ti zase ja hovoril, že veľa hejtovať, chcem skôr podporiť, ale otázka, predsa len, ako vyzerá komunita okolo vína dneska podľa teba? Keď by som to mala povedať, že pravdivo, asi to aj pravdivo podľa mňa poviem, ja to vnímam smutne, napríklad za poslednú dobu, lebo je naozaj extrémne cítiť to, že ľudia prestali piť dobré víno, podľa mňa, zabudli na to. To je ten pokles konzumácie alkoholu dneska? Vo všeobecnosti, alebo je to skôr, že dlhšie obdobie, ešte možno pred covidom, kedy sa prestali zaujímať o to? Aj určite má na svedomí aj toto covid za mňa, jednoznačne. A možno aj to, že momentálne ľudia aj prestali piť vína. Že skôr sa snažia žiť zdravšie, začali viacej piť, dajme tomu kombuču radšej, alebo hocičo iné. Že naozaj to je podľa mňa citeľné, že je tam pokles toho vína, toho pitia. A za ďalšie, ja mám pocit, že ako keby za poslednú dobu tých ľudí ani nezaujímalo, čo pijú. Že proste ani nemajú chuť sa pýtať. Málo kedy sa mi stáva, to akože to je, že neviem, dáme tomu, že zo 100 hostí denne sa mi stane, že možno 3-4 sa ma opýtajú, že vedeli by ste mi poradiť? A väčšina mi presne povie, že... Biele suché. Najčastejšie tam to končí. Tak. A počul som veľmi pekný názor v posledných dňoch, že víno je veľmi pekný spoločenský nástroj
A to nie je o tom, že pivo borovička idem do komy, ale je to o tom, že dám si pohár, sedím, rozprávam sa, uvoľním napätie v tele, trošku sa možno, že viac socializujem. Podľa mňa toto ľudia veľmi opomínajú. Áno. Aj to, že nechodia vonka. Máme tu teraz rôzne prepravné spoločnosti, ktoré ti donesú domov síce spotený rezeň a nemusíš ísť z toho pyžama, ale nejdeš medzi spoločnosť, nesocializuješ sa, nevzniká to tak, kultúra tým trpí. Podľa mňa je vínny biznis veľkou súčasťou kultúry a mal by akože byť tak braný, že obchod s vínom je skôr kultúra ako ten alkoholizmus, ktorý sa demonizuje a veľmi veľa aj, musím povedať na rovinu, šéfkuchárov teraz striktne odmieta akýkoľvek alkohol a idú do extrému. Idú tam veľmi často aj kvôli tomu možno, že to prehnali v poslednej dobe. To je možno nepopulárny názor, ale je to tak, bohužiaľ. Daj pohľad ešte druhý, a síce aká je komunita okolo vína, možno profesionálna časť. Tí odborníci, ktorí sú na Slovensku. Jedna z vecí, že ich je málo. No, asi áno. Ako keď sa bavíme o somelieroch ako takých, tak podľa mňa ich je málo a sa to tak nejak akože pominulo, že sme sa prestali proste stretať. Je to strašná škoda, lebo ja čo si pamätám, vždycky sme tu sedeli, bolo nás tu 10, ja neviem, alebo koľko nás tu bolo. Koľko reštaurácií v Bratislave má someliera na Rajone? Na jednej ruke spočítame. No, asi aj. A my sme sa väčšinou takí stretávali. Dneska už väčšina sedí v ofisoch a už... Takže... Alebo tí dobrí sa na to vykašľali a odišli pred Áno, zmenili obor, išli do zahraničia. Hej, alebo odišli do zahraničia, presne. Keby si prišla do takéhoto baru večer, čo očakávaš od someliera? Keď sa rozprávame o tom, že má málo prevádzok someliera na Rajone, ktorý vytvára atmosféru, živo pôsobí, zvyšuje predaj a tak ďalej, čo by si čakala od someliera v takomto bare? Príde on sám, opýta sa, ako sa dnes večer mám a podľa toho už skúša, čo mi navolí. A ideme, skúšame, hľadáme nejaký akože ten správny balans toho, lebo niekedy sa ti stane, že nemáš úplne dobrý deň, niekedy máš výborný deň a vypýtaš si šampičko a ďalej nepotrebuješ, ale potom sú presne situácie, kedy sa chceš rozprávať s tým somelierom, chceš ochutnať dobré vína a to je podľa mňa strašne podstatné, aby tí somelieri tam boli na to, aby tie jednoznačne zlepšili. Lebo keď máš niekedy zlý deň, majú ti ho zlepšiť nejakým dobrým pohárom vína. A o tom to je, proste majú... Za mňa je strašná škoda a to stále budem tvrdiť, že tých somelierov je naozaj že veľmi málo, ešte menej ako dobrých šéfkuchárov na Slovensku a je to extrémne cítiť. A je tento svet someliersky podľa teba otvorený alebo uzavretý pre ľudí zvonku? Za mňa akože momentálne tým, že je tých somelierov málo, tak je uzavretý, kedy si sa mi zdal viac otvorenejší, jednoznačne, že aj tých ľudí bolo viacej chceli piť dobré víno a tak ďalej. Teraz za mňa už odstupom času, keď sa na to pozriem, tak je uzavretý. Možno keď sa zníži konzumácia alkoholu vo všeobecnosti, tak to víno ostane stále hore, lebo je to sociálny nástroj. Daj niečo teda osobné. Ja by som bol rád, keby si nám povedala, že či si pamätáš moment, keď ti niekto nalieval víno a ostalo ti v hlave. Ale nie víno ako alkohol, lebo to vždy ostane v hlave trošku. Ani nie tá osoba, lebo sympatický somelier, ja chápem, že sme, ale nie nás si máte pamätať. Ale že kedy to bolo? Daj taký moment, že ti nalial niekto víno, si ochutnal a povedal si, že toto si pamätám. Ty keď si mi poslal tie otázky, tak jediná otázka, na ktorú som zostala v podstate že ticho a rozmýšľala som, že čo ti na toto odpoviem, že kto alebo aké víno bolo, čo mi zostalo v hlave a do konca života budem tvrdiť a myslím si, že sú dve. Sú dve tie vína, ale to jedno z nich je od pána Matišaka. Okay. A to veľa ľudí bude akože možno preklúcať očami a tak ďalej, ale tým, že pán Matišak už aj bohužiaľ medzi nami nie je, ale do konca života budem na ňom spomínať a bol naozaj skvelý a veľmi dobrý učiteľ a bol veľmi prísny, ale stalo to za to, lebo ma niekde vyformoval, niekde ma dostal, ale 2013 devín polosladký. Nikdy v živote na to víno nezabudnem, to si pamätám, že vtedy mi raz povedal, že dones pohár a daj si a potom som si kúpila, tuším, od neho aj 2 alebo 3 fľašky, do dnešného dňa ľutujem, že som si ho nenechala. Okay. Všetky som vypila, samozrejme, ale to bolo tak krásny devín, to bolo ovocné, malo to proste medové tóny, no nikdy v živote na to víno nezabudnem a ešte keď si pamätám, ako on vždycky točil s tým pohárom, no skvelé. A jednoznačne.
stáva sa veľakrát, že človek pri takejto situácii si povie, že wow, presne, že zarie sa mu to do pamäti, zoberie si tú fľašu domov, ide to naliať rodine celej, ide vytvoriť tú atmosféru, nepodarí sa to, lebo nikto z nich to nevníma a teraz to víno zrazu chutí inak, horšie, človek je sklamaný a povie si, že radšej som ho mal vypiť sám. Toto sa mi raz stalo a to bolo to sme boli na degustácii, boli sme v Pezinku zhodou okolností v zámorskom vinárstve a dostali sme tam jedno víno, to bolo veľký zelený a to bola edícia, že 1271 alebo tak nejakú edíciu. Rok výroby? Nie, oni tam mali iba na tej etikete mali, že 1271 alebo čo to bolo a bolo to veľký zelený. Všetci do jedného, to nás tam bolo 10 alebo 15, sme odpadli z toho vína. Tak som si jednu fľašu zobrala domov, zachladila som si, že však otvorím to, dáme si to potom spolu akože rodina na nedeľný obed. Ja som to otvorila a ja že iné víno. Že toto nie je proste to, čo som pila. A tam sme z neho odpadali a zrazu len, že no tak toto asi nič. Stále sa vraciame k tomu, že je to o tej atmosfére. Ja, jednoznačne. Takže, a tvoj názor, prečo sa ľudia vracajú k tomu vínu? Lebo máme hostí, ktorí opakovane chodia či za vínom, či za tebou, či do priestoru, ale ja by som chcel vedieť možno taký univerzálny point, že prečo sa ľudia vracajú k tomu vínu? Čo ich tam drží? Podľa mňa sommelier. Väčšinou, keď nechodia, akože keď sa bavíme, že o vinotéke, alebo o nejakej reštaurácii, ktorá má dobrú vínu kartu a vedia, že ten sommelier tam je, tak väčšinou podľa mňa aj tak chodia za tým sommelierom, lebo chcú od neho to víno. Dobre to vyšlo. Ďakujem pekne, že si prišla. Ďakujem aj ja. Bolo to veľmi príjemné, osviežujúce. Dúfam, že podporíme komunitu sommeliersku a zároveň asociácia a veľké ďaká za to, čo robíte a že makáte a že podporujete tú komunitu len tak ďalej. My sa pridáme radi kedykoľvek. Určite ju treba podporovať, jasné. Nahrali sme aj odkaz, ktorý ale nevznikol, lebo technika, ale veľmi pekne si povedala odkaz pre odbornú verejnosť, aj keď si sa bala toho. Povedz to ešte raz. Sem tam sa toho bojím. Myslíš to, že aby sme sa stretávali? Viacej. Jednoznačne, akože za mňa je najpodstatnejšie to, aby sme sa stretávali ako sommelieri, rozprávali sa o tých vínach a je to asi to najdôležitejšie, lebo podľa mňa na čo budeme spomínať, keď budeme proste už mať 50-60 rokov a už budeme mať odžité v tom gastre. Za mňa jednoznačne mali by sme sa viacej stretávať. A vychutnávať víno. Je to o tej komunite, aby sme vychutnávať si dobré víno, rozprávať sa o tom. Poďme do toho určite. Cool, som za, na zdravie. A ďakujem, že ste pozerali a sledujte nás pre viac obsahu. Trapné. A to klasika.